Okay, takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videjku zasa z HVK, teda hodnotím vaše kanály. O čo dneska ide? Ideme si pozrieť zasa nejakých youtuberov a zhodnotím ich kanály. Ak chceš, aby som práve tvoj kanál zhodnotila, stačí, ak máš odber, dáš like. Takže ako si máš to všimnúť, tak tento človek má veľmi pekný banner. Vidím, že máš miniatúry, čo je úplne úžasné. Tipy topy miniatúry sú... Podľa mňa má pekné miniatúry, takže tak. A ja si myslím, že môžeme si pozrieť prvé videjko. Takže ty hráš na mobile, OK. Je to asi nejaká montáž alebo tak, takže to ti neviem ohodnotiť. Ale máš popisok, takže som asi skončila pri tom, že určite pokračuj v tom, čo robíš a dostaneš sa ďaleko, pretože máš úplne super videá, takže tak. Rúspi, no poď sem. Takže, banerík, ten by som asi zlepšila, lebo ten skin mi to trošku vadí, ako to je. OK, toto je v pohode, ale celkovo mi to príde také divné. Zmenila by som to, akože logo máš úplne krásne, typy topy, takže to by som nechala, ale toto, to zmeň. Keď pozerám aj tie tvoje miniatúry, no, to je také, akože tieto dve a tu už si sa asi na to vykašľal, tu si začal. Ale videá sú pred mesiacom, takže asi už moc netočíš, ale OK. OK, to je nejaký plugin asi, alebo niečo také, takže to som ja to nevyznám, ale popisok máš všetko proste, takže ja ťa nemám ako komentovať, len ten banner, to je asi tak všetko. Máme tu ďalšiu youtuberku menom Sabinče, úžasná youtuberka, mi strašne moc rada. OK, takže tu máme najnovšie video Google Analytics, prečo si to ideme pozrieť? Dvaja človekovia, tuto je nejaká raketa, či tam píše niečo pro... Proton. Neviem, čo to je, ale je to nejaká raketa. Asi by som trošku skrátila ten... Proste super videa, super miniatúry, ti to nemám ako opise, proste úžas. Podľa mňa to dostane sa ďaleko, pretože... Super videa, proste, chápeš? V jednoduchosti je krása, subscribe, OK, tvoje sociálne siete, úžasné. Pekne je to spravené, mne sa to páči. Pekné logo. Vidím, že máš aj miniatúry, a vlastne aj tu máš asi. Tak. Aha, tak to je dobré, to si asi stiahnem, to je mega dobré, to budem používať vo videách. No, to je montáž, ja sa... Ľudia, to je montáž, ja montáže moc hodnotím Minecraft, to neviem, ale ukáž trolení hráču. OK, takže čau dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska to bude trolling na Skywars. A já vím, jak originální a no aktuální téma na video, ano, já vím. A opravdu jsem se v ní zasekla, takže vyzkouším, jestli to půjde, a nebo ne, ale tohle už je druhý pokus, protože ten první se mi jaksi nevydaržil, protože mě někdo spamoval. Dělejte, jo, děkuji. OK, takže fejkovou kejčku mám připravenou a můžeme čekat, ale nesmíte si předtím zapomenout sundat armor, protože to může být... Já tomu trošku nerozumím. Vôbec tomu nerozumím, ale to nevadí. Máš popisok, máš všetko, máš to, v čom strieš videa. V pohodičke video, držím palce, akože v pohodičke kanál. Fakt úžasný, takže držím palce. No a ďakujem, že si pozreli toto video. Budem veľmi rada za odber, zvonček a like, pretože chcem hypnúť 1000 odberov. Ďakujem, že ste pozreli video, takže tak a majte sa.